Máme tretiu časť zo série, kedy predstavujeme naše nové modely na sezónu 2023. A my máme v ponuke už niekoľko sezón model Zephyr, ktorý sme sa rozhodli, že ho budeme postupne vylepšovať. Momentálne máme v ponuke tri špecifikácie. Jedná sa o Pro, Expert a základný model. Neskôr sa pozrieme na tie detaily, ktoré to odlišujú. Je to trendový pevňačik s agilnou geometriou, plnohodnotný all-mounting. Je to dosť univerzálny bicykel, s ktorým zažiješ plno zábavy. Čiže iba vyraziť na tvoj okolitý trail a baviť sa. Ťaháky. Ako sme už v úvode začali, Zephyr je bicykel zrodený pre hory. Keď sa pozrieme trošku aj na geometriu, tak dôležité určite sú údaje, ako je uhol hlavovej trubky, ktorý je napríklad pri 29 palcovej verzii 66 a pri 27,5 palcovej verzii 67. Reach, ktorý dosahuje pri veľkosti L, je zhruba 445 mm, ale detailnejšiu geometriu si nájdete na našom webe, kde si môžete pozrieť všetky údaje, ktoré potrebujete vedieť. Model Zephyr máme dostupný ako keby v dvoch verziách. Jedna je s 27,5 palcovými kolesami a druhá je s väčšími 29 palcovými kolesami. V ponuke sú vo veľkostiach S až XL v oboch týchto veľkostiach, čiže nepristupujeme tu k nejakému split sizingu, to znamená, že zákazník si momentálne vie kúpiť 27,5 S-ko až XL-ko a rovnako aj 29 si vie kúpiť S-ko až XL-ko. Prvý si predstavíme model Zephyr Pro, následne bude Zephyr Expert. Tieto dva bicykle, alebo teda dve špecifikácie majú rovnaký rám, líšia sa teda iba rôznymi komponentami a inou špecifikáciou. A poďme sa detailnejšie pozrieť teda na každý z nich. Verzia Pro je najvyššia špecifikácia z našej ponuky. Jedná sa už ozaj o vyspelý bicykel, ktorý je doplnený o veľmi dobré komponenty. Začali by sme napríklad vidlicou RockShox Recon Silver RL. Je to samozrejme vzduchová vidlica, ktorá disponuje s dvihom 130 mm. Samozrejme, že na pevnú osku, boostová verzia. Ďalej tu máme 12 rýchlostný set SRAM SX Eagle. Kazeta s rozsahom 11 až 50. Prevodník má 32 zubov. Pri zjazdoch alebo iných ošemetných situáciách vás zastavia veľmi účinné brzdy Shimano MT400, ktoré sú doplnené o kotúče SMRT 54. Vzadu vidíte 160 kotúč a vpredu je to 180. Samozrejme, rám je možné upgradenúť a dať si oba kotúče väčšie ešte. Keď sa pozrieme detailnejšie na kolesa, tak sa jedná o Shimano náboje, ktoré sú napletené na ráfikoch VTB STI 29. Verzia 2.0, doplnené sú o plášte rovnaké značky, konkrétne model Trailboss G2 vo verzii TCS v šírke 2.4. Tieto kolesa sú pripravené na bezdušové použitie. Zákazník si to vie kedykoľvek prerobiť pomocou servisu alebo aj samého seba. V tomto prípade bude potrebovať jedine nové ventilky a mlieko. Rám Zephyr Pro a Zephyr Expert je pripravený aj na vedenie teleskopickej sedlovky. Tu sa jedná o model Exaform, ktorý je rozdelený, čo sa týka zdvihu podľa veľkosti. Rám vo veľkosti S má 100 mm, M-ko 125 mm, LXL až 150 mm zdvih. V cene tohto bajku nájdete aj výborné pedále HTPA 12. Jedná sa o platform pedále, voľné pedále, ktoré majú veľmi účinné piny. Sú to z také plastového kompozitu, ale vydržia veľmi dlho. Ďalší v hre je Zephyr Expert, na ktorý sa teraz pozeráme. Jedná sa o nižší model, ako je Zephyr Pro, v takej perfektnej signálnej oranžovej. Špecifikácia bicyklu, vidlica Santur XCR 34 vzduchová s konkrétnym označením LORDS so zdvihom 130 mm. 11 rýchlostné radenie s prehadzovačom Shimano Deore M5100. Kazeta s rozsahom 11 až 50 a prevodník, ktorý má 32 zubov. Rovnako ako pri modeli Pro tu máme brzdy Shimano MT400, kotúče SMRT 10 rovnakej značky, čiže Shimano a kombinácia 160 mm kotúču vzadu a 180 mm vpredu. Aj Zephyr Expert má rovnaké kolesa ako je Zephyr Pro, čiže ráfiky VTB STI 29, TCS 2.0, respektíve 27,5 podľa toho, ktorú kombináciu si vybereme, alebo respektíve špecifikáciu. Tiež sú skombinované s plášťami VTB Trailboss. V tomto prípade je to verzia Comp v šírke 2.4. Tu musím podotknúť, že v tejto špecifikácii nie je jednoduchá teda zmena kolies na bezdušový systém, keďže sa jedná o plášte Comp, ktoré nie sú pripravené na to. Rovnako aj tu nájdete teleskopickú sedlovku Exaform s rovnakou špecifikáciou ako pri vyššom modeli Pro.
s rovnakými rozdielnymi zdvihmi. Pri veľkostiach S je to 100 mm, pri veľkosti M je to 125 mm a pri veľkosti L až XL je to 150 mm zdvihu. Prechádzame na základný Zephyr, ktorý uzatvára túto rodinu týchto pevňačikov trailových. Už na prvý pohľad je vidieť, že sa jedná o trošku iný rám, ktorý je určený skôr pre začínajúcich a rekreačných jazdcov. Rozdiel je aj v samostatnej geometrii a v ponuke veľkosti. Tuto nájdete v ponuke M-ko, L-ko, XL-ko. Rám nemá už pevnú osku a ani prípravu na vedenie teleskopky. Aj v tomto prípade nájdete v našej ponuke verzie, ktoré sú na 27,5-palcových kolesách alebo na 29-palcových kolesách. Konkrétnejšie špecifikáciu dotvárajú komponenty vpredu vidlica Santur XCM 32 so zdvihom 120 mm, 10 rýchlostné radenie Shimano Deore M5120, tu vidíte kazetu s rozsahom 1,46. Pri týchto modeloch sú všade jednoprevodníky, čo už je bežný štandard, ale ako môžete vidieť na prvý pohľad, sú to dosť veľké kazety s veľkým rozsahom, čiže bicykel vás nenechá niekde odstaveného pri aj strmšom výšlape. Ďalej tu máme brzdy Zoom HB875, rovnako kombinácia kotúčov vo veľkostiach 160 a 180 mm. Pri Zephyre nemôžeme očakávať, že tu bude teleskopická sedlovka, keďže sa jedná skôr o taký ekonomickejší model alebo pre začínajúcich jazdcov, takisto aj rám nemá vlastne prípravu na vedenie tejto sedlovky. Týmto videom samozrejme pokračujeme v predstavovačkách trailových bicyklov. V prvom sme si predstavovali Scout, dnes Zephyr, v ďalšom videu tu bude určite Scroll, na ktorý sa určite najviac všetci tešíte. Nezabudnite teda sledovať aj naše ďalšie sociálne siete, kde si postupne predstavíme tieto bajky alebo kde sa dozviete o všetkých našich novinkách. Poprípade dajte odber tuto. Čaute pri ďalšom videu.